Vítam vás pri sledovaní druhého dielu najčastejších otázok a problémov z podpory. Moje meno je Leonard a vy sledujete BeatingFox kanál. Dnes sa pozrieme na to, prečo sa občas stáva, že vám v prehľade stratégií nesedia počty produktov v jednotlivých stratégiách, prípadne prečo sa do niektorých stratégií nedostanú produkty vôbec. Začneme tým, ako vôbec funguje logika usporiadania stratégií. V BeatingFoxe na stránke stratégie máte zoznam svojich stratégií. Tá, ktorá je v zozname vyššie, má aj vyššiu prioritu oproti tým ostatným. Preto, ak sú na jeden produkt vytvorené dve stratégie, bude na ňo aplikovaná práve tá, ktorá je v zozname vyššie. Ako teda stratégie vôbec usporiadať? Vo všeobecnosti odporúčame radiť nasledovne. V zozname najvyššie zaradiť tie, ktoré sú aplikované na špecifický, užší výber produktov, napríklad produkty rovnakej značky, prípadne top produkty, ktoré potrebujete dostať na výslne. Za nimi potom môžu nasledovať stratégie aplikované na všeobecnejšie výbery produktov a na záver tie, ktoré zostanú. Typicky to môže byť stratégia aplikovaná na všetky produkty a nabiduje tie, ktoré zostali, ktoré sa nehodili do žiadnej inej stratégie nad ňou. Takže to by sme mali. Teraz sa ponúka otázka, čo sa stane s produktom, ktorý spadá do stratégie, ale nesplňuje podmienky jej nastavenia. Predstavme si teda situáciu, že mám vytvorenú stratégiu na všetky klávesnice a jednou z podmienok je, že chcem vydovať iba klávesnice, ktoré sú dostupné skladom. Nájde sa však jedna klávesnica, ktorá je dostupná povedzme do týždňa. Tá v stratégii zostáva, nevypadáva z nej ani sa neprepadáva do žiadnej inej stratégie, ale sú rôzne možnosti, čo sa s ňou môže diať. V rozšírenom nastavení stratégie je checkbox ponechať bidding u nevyhovujúcich produktov. V prípade, že mám checkbox vyplnený, klávesnica sa nabiduje hodnotou CPC, ktorú mala nastavenú napríklad v XML feede ešte predtým, ako sa vôbec dostala do BeatingFoxu. Ak túto hodnotu nikde nastavenú nemá, nastaví sa aj minimálna cena za preklik danej kategórie. A v prípade, že checkbox necháte prázdny, opäť sa našej klávesnici nastaví minimálna cena za preklik. Ak máte vytvorenú testovaciu stratégiu, dajte pozor na to, aby nebola v zozname stratégií najvyššie. V takom prípade by sa produkty spadajúce do nej nedostali do ostrých stratégií, ktoré sú v zozname nižšie a tým pádom by sa im na porovnávači neprepisovala cena za preklik. A dostávam sa k hlavnej téme a tou je, prečo vám nesedia počty produktov v jednotlivých stratégiách? Prečo je v niektorých stratégiách iba zo pár produktov a pritom by ich tam malo byť viac? A prečo v niektorých stratégiách nie je produkt žiadny? Dôvodov je niekoľko. Mohlo to byť spôsobené napríklad tým, že sa na produkty aplikovala iná stratégia, ktorá je v zozname stratégií vyššie a tým pádom má vyššiu prioritu. Jednou z možností je aj to, že produkty nie sú na porovnávači tovaru spárované. A nakoľko spárovanosť je jednou z podmienok k tomu, aby ste mohli bidovať, nepohnete sa bez toho ďalej. Nespárované produkty je možné zobraziť na stránke Diagnostika, kde vidíte počet, môžete si ich zároveň vyfiltrovať, aby ste videli, o ktoré konkrétne ide. Občas sa stáva aj to, že užívateľ i hneď po vytvorení stratégie kontroluje jej stav a je prekvapený, že žiadne produkty v stratégii nevidí. Produkty však v stratégii nebudú okamžite, pretože sa ešte nestihli nabidovať. V takom prípade vás musím požiadať o trpezlivosť a ak by sa situácia nezlepšila ani po niekoľkých hodinách, môžeme začať hľadať problém inde. Štvrtým v poradí môže byť problém s výberom produktov v Mergáde, kedy sa kombinuje niekoľko podmienok a občas sa môže stať, že sa spraví omylom chyba. Predstavme si situáciu, že si chcete v Mergáde vytvoriť výber produktov, ktorých cena bude vyššia ako 500 a nižšia ako 4000. V čísle 4000 vám však vypadne jedna nula a tým pádom vytvoríte podmienku, že chcete vyfiltrovať produkty drahšie ako 500, ale zároveň lacnejšie ako 400. Tieto podmienky sa navzájom vylučujú, tým pádom sa do výberu nedostanú žiadne produkty a následne ani do stratégie. Nula produktov sa bude naprieč stratégiami zobrazovať aj v prípade, že vo vašom feede chýba element item ID. BeatingFox bez neho totiž nedokáže identifikovať ponuku. Na túto tému je to pre dnešok všetko. V prípade, že vás zaujíma nejaká konkrétna otázka alebo problém, neváhajte nám ju napísať do komentárov, prípadne na podpora@beatingfox.com. A ak sa vám toto video páčilo, ohodnoťte ho lajkom a nezabudnite sledovať náš kanál aj naďalej. Ja sa na vás budem tešiť v ďalšom dieli najčastejších otázok a problémov z podpory. Majte sa krásne.